Vážené predsedníctvo, kolegyne a kolegovia, dovolte mi, aby som odprezentovala kazuistiku našej pacientky Martinky s novodiagnostikovaným autoimunitným ochorením. Martinka je 13-ročné dievča, narodila sa z druhej fyziologickej gravidity ako eutrofický novorodenec. Do veku 13 rokov prekonala iba bežné detské ochorenia vrátane varicely v predškolskom veku. Martinka má jedného staršieho brata, ktorý je zdravý, mamka je sledovaná neurologom pre migrénózne bolesti hlavy a jej starí rodičia mali diabetes mellitus 2. typu. Zdravotné ťažkosti u pacientky začali vo februári roku 2015. Martinka bola bledá, apatická, mala dyspeptické ťažkosti a kvôli dehydratácii a netolerovaniu perorálneho príjmu bola hospitalizovaná na detskom oddelení v Rožňave. Vo vstupných odberoch dominoval nález pancytopénie, elevovaných hepatálnych enzymov a uremických parametrov, na ultrazvuku brucha popísaná splenomegália. Kvôli podozreniu na onkohematologické ochorenie bola pacientka preložená do detskej fakultnej nemocnice v Košiciach, kde cestou centrálneho príjmu realizované konzílium infektológa, pediatra a onkohematológa a po vylúčení akútnej hepatitídy typu A bola pacientka hospitalizovaná na oddelení detskej onkohematológie. Imunofenotypovým vyšetrením kostnej drene bola vylúčená diagnóza akútnej hemoblastózy. Počas hospitalizácie sa u pacientky rozvíjajú známky nefritického syndrómu, pacientka je edematózna, opakovane sú u nej namerané vyššie hodnoty tlaku krvi s nutnosťou nasadenia diuretickej liečby a antihypertenziu. Na ultrazvuku brucha, okrem už známej splenomegálie, popísaná voľná tekutina v oblasti malej panvy a pleurálnom priestore. V odberoch pretrváva nález pancytopénie, znížená C3 a C4 zložka komplementu, elevované hepatálne enzymy a kvantitatívna proteinúria 19 gramov za 24 hodín. Pre podozrenie na autoimunitné ochorenie a nutnosť dodiferencovania nefritického syndrómu bola pacientka preložená k nám na kliniku detí a dorastu. Pri príjme v podstate dominujú v klinickom obraze febrility, pacientka má edémy viečok a perimalelárne edémy, vo vstupných odberoch nález pancytopénie, okrem hypoproteinémie a elevovaných hepatálnych enzymov posuny v lipidovom statuse, v moči kvantitatívna proteinúria s prevahou albuminúrie 10 gramov za 24 hodín, erytrocitúria, v základnom imunologickom odbere nízka C3 a C4 zložka komplementu a elevovaný reumatoidný faktor. Pri prijatí bola odobratá krv na stanovenie hladiny autoprotilátok. Kvôli popisovanému výpodku na ultrazvuku hrudníka bol doplnený rentgen, na ktorom v pravom dolnom a strednom pľúcnom poli zatienenie charakteru infiltrátu. Pre nutnosť vylúčenia nádorového ochorenia v hrudnej dutine bola realizovaná pleurálna punkcia a CT hrudníka. Punktát mal charakter transudátu, bol kultivačne sterilný, mikrobiologicky bol bez nálezu acidorezistentných tyčiek, cytologicky v ňom boli prítomné histiocity a lymfoidné bunky a na CT hrudníka bol popisovaný kondenzovaný pľúcny parenchym s voľnou tekutinou bilaterálne. Následne sme obdržali výsledky autoprotilátok, ktoré boli pozitívne a u pacientky bola stanovená diagnóza systémový lupus erythematosus. Na diagnostiku tohto ochorenia sa používajú modifikované klasifikačné kritéria, kde sa hodnotí erytem tváre motýľovitého typu, diskoidný erytem, fotosenzitivita, defekty v ústnej sliznici, artritída, serozitída, obličkové postihnutie charakterizované proteinúriou viac ako 0,5 gramu za 24 hodín alebo prítomnosť bunkových valcov, neurologické postihnutie, hematologické poruchy a pozitivita autoprotilátok. Diagnózu nám potvrdí prítomnosť aspoň 4 kritérií. U Martinky to bola serozitída, ktorá sa prejavila ako pleuritída s pleurálnym výpodkom vpravo, kvantitatívna proteinúria 10 gramov za 24 hodín, pozitívne imunohematologické vyšetrenie s pozitivitou protilátok proti erytrocitom a pozitívnymi Compsovými testami a pozitívne protilátky ANA, ENA, anti-DSDNA a antikardiolipinové protilátky Screen Posit. Indikovaná bola kortikoterapia. Začali sme bolusovou dávkou metylprednizolónom v dávke 1x1 gram IV po dobu 3 dní s následnou prechodom na perorálnu formu prednizónu v dávke 60 mg. Takisto sme boli nútení pokračovať v antihypertenzívnej liečbe a diuretikách. Po nasadení tejto liečby je pacientka afebrilná, opuchy ustupujú. Aj na ultrazvuku máme potvrdený nález menšieho množstva tekutiny v pleurálnom priestore a v brušnej dutine. Pokúsili sme sa preto znižovať dávku diuretík, došlo však k relapsu edémov a preto sme boli nútení v diuretickej liečbe pokračovať.
Aj napriek užívaniu antihypertenzív boli u Martinky opakovane namerané vyššie hodnoty tlaku krvi, preto sme doplnili kardiologické vyšetrenie vrátane tlakového holtra so záverom hypertenzie 2. stupňa a do liečby bol pridaný spironolakton a navýšená dávka už užívaných antihypertenzív. Počas hospitalizácie sme pravidelne monitorovali hodnoty v krvnom obraze a biochémii. Na liečbe došlo k čiastočnej úprave pancytopénie, v biochemických parametroch úplná úprava hepatálnych enzymov, pretrvávala hypoproteinémia s hypoalbuminémiou. Martinka bola 6. marca prepustená domov na uvedenej terapii. Rodičia boli dôkladne poučení o nutnosti užívania tejto liečby a o pravidelnom monitorovaní príjmu a výdaja. S odstupom 2 týždňov bola Martinka rehospitalizovaná za účelom realizácie renálnej biopsie na potvrdenie alebo vylúčenie lupusovej nefritídy. Vo vstupných odberoch pretrváva trombocytopénia, hypoalbuminémia s hypoproteinémiou, kvantitatívna proteinúria 2,9 gramu za 24 hodín. Výsledkom renálnej biopsie sa nám diagnóza lupusovej nefritídy potvrdila aj napriek negativite imunofluorescenčného nálezu. Poškodenie obličiek sa vyskytuje u 5 až 75% pacientov s diagnózou systémový lupus erythematosus. Charakterizovaná je ako proteinúria viac ako 0,5 gramu za 24 hodín, erytrocitúria, mikroskopická hematúria, klinicky prítomné edémy a môže vyústiť až do zlyhania obličiek. Rozlišujeme 6 typov lupusovej nefritídy, od minimálnej mezangiálnej nefritídy po sklerotizujúcu nefritídy. U Martinky to bol 4. stupeň poškodenia obličiek, difúzna nefritída. Počas hospitalizácie sme doplnili aj kontrolný rentgen hrudníka, na ktorom už nie je prítomné zatienenie v pravom strednom a dolnom pľúcnom poli, ako to bolo pri vstupnom rentgenologickom vyšetrení. Na základe bioptického vyšetrenia a diagnózy lupusovej nefritídy boli do liečby pridané imunosupresíva vo forme mykofenolu a mofetilu a pacientka bola prepustená domov. Momentálne má za sebou Martinka 1. rok liečby systémového lupusu erythematosus. Liečba bola komplikovaná pásovým oparom, ktorý bol zvládnutý ambulantne užívaním herpesinu a prechodnou zníženou dávkou imunosupresív. Jedenkrát bola hospitalizovaná na našej klinike pre parézu nervus facialis, ktorá bola neurológom a reumatológom hodnotená ako parainfekčná a nešlo o prejav základného ochorenia. Počas tohto roka cestou reumatologickej ambulancie boli postupne znižované dávky kortikoidov, navyšovali sa imunosupresíva a antimalerika. V poslednom kardiologickom vyšetrení je pacientka až na stopovú pulmonálnu insuficienciu bez ťažkosti a hypertenzia je kontrolovaná už iba monoterapiou AC inhibitorom. Naďalej je hranične anemická a prítomná je proteinúria 0,3 gramu za 24 hodín. Martinka je bez edémov a klinicky sa cíti dobre. Hodnotenie aktivity systémového lupus erythematosus môže byť realizované viacerými skorovacími systémami. U nás sa použil SLEDAI skorovací systém, kde sa jednotlivé príznaky hodnotia určitým počtom bodov. Na začiatku ochorenia u pacientky to boli močové valce, hematúria, proteinúria, pleuritída, nízky komplement, zvýšená väzba DNA, febrility, trombocytopénia a leukopénia, čiže celkovo 21 bodov. Aktuálne po roku liečby je prítomná už iba hematúria a zvýšená väzba DNA. Proteinúria sa v tomto skorovacom systéme nehodnotí, pretože musí byť viac ako 0,5 gramu za 24 hodín a podľa posledných výsledkov je to u Martinky iba 0,3 gramu za 24 hodín. Na uvedenej liečbe teda došlo k výraznému zlepšeniu klinického stavu pacientky, ktorá je v domácej starostlivosti a cíti sa dobre. Ďakujem za pozornosť. A ja ďakujem.